Dva prázdninové mesiace ubehli ako voda a opäť tu máme začiatok nového školského roka. V stredu 2. septembra sa symbolicky otvorili dvere na 6 základných školách. Školský rok na základnej škole Pod závoz otvorila žiačka Romanka peknou básničkou. 1. september. Sprchol lístok z čerešničky, sprchol lístok z orecha. Pod jesenný vetrik ticho zacupotal po strechách. Bielučká hmla jemný závoj rozprestrela po poli. Vstávaj, Danka, vstávaj, Miško, dnes treba ísť do školy. Nechce sa ti, vyskoč resko, školský zvonec nie je zvrát. Čakajú ťa učebnice, čaká ťa už kamarát. Kým si slnko z očí strias, pavúčinu z oblakov, už cestička pod gaštanmi bola plná školákov. To je smiechu, to je vravy, to je chutí do roboty. Aj zvedavé lastovičky v krdloch sadli na ploty. Ďakujem Romanke za úvodnú básničku a určite si zaslúžila potlesk. Nasledoval príhovor riaditeľky Evy Gurovej, v ktorom nechýbali povzbudivé slová pre najmenších prváčikov a taktiež deviatakov, ktorých o pár mesiacov čaká dôležité životné rozhodnutie. Krásne zážitky v školskom príbehu ponúkame našim prváčikom. Verím, že sa vám bude v škole páčiť, že každý nový deň bude pre vás radosným očakávaním a tiež si veľmi želám, aby ostatní starší žiaci boli pre vás kladným vzorom a ochotný vždy pomôcť. Zvlášť napínavý príbeh sa bude odohrávať u tých žiakov, ktorí v tomto školskom roku skončia školskú dochádzku. Vy všetci budete potrebovať veľkú chuť do práce a vytrvalosť ísť za svojim cieľom až do úspešného konca. Nech je vašim cieľom ukončiť vzdelanie, ktoré vám otvorí dvere do života. Na otvorení školského roka sa zúčastnil aj primátor Čace Milan Gura, ktorý vo svojom príhovore venoval zvýšenú pozornosť vzťahu žiaka, rodiča a učiteľa. Pevne verím, že pedagogovia, rodičia, ale aj vy žiaci, budete si vzájomne nápomocní, lebo je jasné, že keď nebude tá symbióza žiak, pedagog a rodič, tak sa bude každému horšie pracovať, nebudeme sa až tak tešiť do tej práce, alebo sa nebudeme tak chcieť učiť. Dovolte mi, aby som vám poprial k tejto spolupráci. V prvom rade veľa trpezlivosti vám, pedagógom, ale trpezlivosti a odhodlanosti aj vám, rodičia, a pevných nervov aj vám, žiaci, aby ste to dokázali spoločne. Po organizačných pokynoch sa žiaci presunuli do tried. Prváčikov doprevádzali rodičia, ktorí možno cítili väčšie napätie ako ich ratolesti. Prvý deň v školských laviciach bol pre prvákov niečím úplne novým. Musia sa zoznámiť s novým prostredím, zvyknúť si na nových kamarátov a samozrejme na čas, ktorý budú musieť stráviť v škole. Odvahu a elán im prišiel dodať primátor Čace, ktorý im zároveň odovzdal malú pozornosť. Na oplátku mu žiaci zaspievali pesničku. Prvý deň na základnej škole Pod závoz tak dopadol na výbornú. Na záver trocha štatistiky. Školskými bránami prešlo celkom 2011 mladých Čačanov, pričom do školských lavíc po prvýkrát zasadlo 228 žiakov. Najviac detí bude navštevovať základnú školu Rázusova v počte 650 žiakov. Naopak najmenej žiakov zasadne do školských lavíc v plnoorganizovanej základnej a materskej škole Horelica v počte 125 a neplnoorganizovanej základnej škole Milošová ročníky 1 až 4 v počte 66 žiakov. Do predškolských zariadení bolo prijatých 754 detí. Všetkým žiakom prajeme rok plný úspechov a pozitívnych zážitkov. V rámci bohatého programu Oslav Dní mesta v Krásniatky Sucov sa uskutočnila v nedeľu 30. augusta súťaž v požiarnom útoku na cieľ o pohár primátora mesta. Súťaže sa zúčastnilo 13 hasičských družstiev. Súťaž bola veľmi vyrovnaná a v mužskej kategórii si víťazstvo vybojovalo družstvo z Kolárovic v čase 16:30, o stotinu sekundy zaostalo družstvo z Podvysokej a tretie miesto obsadili hasiči z Dolného Vadičova v čase 17:06.
Domáci napokon skončili na 4. mieste. V kategórii ženy zvíťazili hasičky zo Ščadnice v čase 21,31. Pri 690. výročí oslavujeme aj 90. výročie dobrovoľného hasičského zboru v Krásne. Chcem vám poďakovať všetkým hosťom, či už z Polska, z Českej, z Chorvátska. Myslím si, že tie gratulácie a blahoželania, ktoré boli, aby sa naplnili, aby naši hasiči viac mali prevencie, trénovania a nemuseli zasahovať požiarom. Ale som rád, že aj súťaž vyšla, ktorú sme už robili 4. ročník o pohár primátora. Škoda, že pri účasti 11 družstiev Krásno skončilo 400 sekundy na 4. mieste, ale podali pekný výkon, takže aj tým ma potešili naši dobrovoľní hasiči, že sú natrénovaní, vedia ako na to a to športové šťastie, keď mu troška bude prijať, tak budú mať lepšie výsledky. Som rád, že môžeme dobrovoľným hasičom dať aj techniku, majú novú repasovanú Tatrovku, pred ktorou stojíme. Koncom novembra príde ďalší hasičský voz Iveco, protipovodňový balíček, takže za tú prácu sa im snažíme zase vydobiť aj techniku, robili sme im novú požiarnú zbrojnicu, majú novú klubovňu, takže na hasičov je vždy spoľahnutia, či je to pri súťažach, ale aj pri požiaroch, pri zásahoch, pri povodňach, ale aj pri súťažach slávnostných, vždy sú po ruke, za čo im veľmi pekne ďakujem a skláňam sa pred nimi za ich robotu. Ďakujem veľmi pekne. Stovky divákov, krásne ženy, tvrdé súboje v ringu. Thai Boxing Promotion 4, ktorý sa v sobotu podvečer konal na námestí v Krásne nad Kysucou, zožal opäť obrovský úspech. I keď sa fanúšikovia z najmladšieho mesta na Slovensku a okolia tešili najmä na hlavný zápas večera a miláčika publika, slovenského reprezentanta v boxe, Michala Šurina, skvelý zážitok v K1 a boxe priniesli aj ostatné tvrdé súboje borcov v ringu. Úvodný predzápas medzi Filipom Kupkom a Alanom Šlapkom skončil remízou. Ostatné zápasy mali svojho víťaza. Na radosť fanúšikov domáci borci si počínali väčšinou víťazne. V druhom dueli Thai Boxing Promotion 4 triumfoval Martin Rovňaník. Následne žiaľ prehral Stanislav Jendrišák. Krásno sa však opäť tešilo, keď Miroslav Trauer v súboji K1 na 3 kola po 2 minúty prevýšil Jiřího Krutilka. Divákom sa predstavil aj český mládežnícky reprezentant, o ktorom sa hovorí ako o veľkom supertalente. 13-ročný Pavel Nevečeral potvrdil svoju povesť a v 5. zápase vyhral nad Denisom Farkašom. Premiéru v boxe si v sobotu 29. augusta pripísal aj Matej Šurín, domáci borec, inak zápasník MMA. V jednom z najtvrdších súbojov večera si poradil so svojím o niekoľko centimetrov vyšším súperom Martinom Zavadinkom. Michal Šurín bude o pár dní reprezentovať Slovensko na prestížnom podujatí Grand Prix Ústí nad Labem, na ktorej sa tradične stretáva svetová elita.
Domácich borcov prišiel podporiť aj primátor Krásna nad Kysucou Jozef Grapa a jeho zástupca Jaroslav Pagáč, ktorý počas tohto významného podujatia dekoroval jednotlivých bojovníkov. Thai Boxing Promotion 4. Predzápas 2x2 minúty na spodky. Filip Kupka, Alan Šlapka, remíza. Druhý zápas 3x2 minúty K1. Marko Radek Andrule, zvíťazil Radek Andrule. Tretí zápas 3x2 minúty K1. Matúš Šesták, Stanislav Jendrišák, zvíťazil Matúš Šesták. Druhý zápas 3x2 minúty box. Jan Kleprlík, Martin Rovňaník, zvíťazil Martin Rovňaník. Štvrtý zápas 3x2 minúty K1. Jiří Krutilek a Miroslav Trauer, zvíťazil Miroslav Trauer. Piatý zápas 3x2 minúty box. Denis Farkáš, Pavel Nevečeral, zvíťazil Pavel Nevečeral. Šiestý zápas 3x3 minúty K1. Krutka Kahánek, zvíťazil Krutka. Siedmy zápas 3x3 minúty box. Martin Zavadinka a Matej Šurín, zvíťazil Matej Šurín. Ôsmy zápas 3x3 minúty box. Dalibor Černý a Aleš Včeliš, zvíťazil Dalibor Černý. 9. zápas 3x3 minúty box. Martin Molčan a Kristián Nauer, zvíťazil Martin Molčan. 10. zápas 3x3 minúty box. Lukáš Kormančík a Sebastian Šimkovič, zvíťazil Sebastian Šimkovič. A 11. zápas 3x3 minúty box. Patrik Piechaček a Michal Šurín, zvíťazil Michal Šurín. A víťazom tohto zápasu sa stáva Michal v Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítajte pri ďalšej časti právnického okienka Kysuckej televízie. Táto časť právnického okienka bude o nájme a podnájme nebytových priestorov. Nájom a podnájom nebytových priestorov sa ako právny vzťah vyskytuje často. V zmysle občianskeho zákonníka nájom nebytových priestorov upravuje osobitný zákon, ktorým je zákon číslo 116 z roku 1990 o nájme a podnájme nebytových priestorov v znení neskorších zmien a doplnení.
Ustanovenia tohto zákona sú vo vzťahu k všeobecným ustanoveniam občianskeho zákonníka o nájme osobitné, teda špeciálne. Je medzi nimi vzťah všeobecného predpisu a osobitného predpisu, čo znamená, že na vzťahy vyplývajúce zo zmluvy o nájme alebo podnájme nebytových priestorov možno všeobecnú úpravu občianskeho zákonníka o nájme použiť len v prípade, ak ich neupravuje osobitný zákon, ktorým je zákon o nájme a podnájme nebytových priestorov a ktorého ustanovenia majú prednosť. Predmetom nájmu a podnájmu sú nebytové priestory, ktoré zákon o nájme a podnájme nebytových priestorov vymedzuje ako miestnosti alebo súbory miestností, ktoré sú podľa rozhodnutia stavebného úradu určené na iné účely ako na bývanie. Nebytovými priestormi však nie sú príslušenstvo bytu a ani spoločné priestory bytového domu. Za nebytové priestory sa tiež považujú aj byty, pri ktorých bol udelený súhlas na ich užívanie na nebytové účely. Nájom nebytových priestorov vzniká zmluvou o nájme. Zákon pri zmluve o nájme nebytových priestorov ustanovuje osobitné náležitosti, ktoré musí zmluva obsahovať. Zmluva musí mať v prvom rade písomnú formu a musí obsahovať predmet a účel nájmu, tiež výšku a splatnosť nájomného a spôsob jeho platenia. A ak nejde o nájom na neurčitý čas, tiež musí obsahovať čas, na ktorý sa nájom uzaviera. Pri nebytových priestoroch v objektoch, s ktorými hospodári alebo ktoré spravuje bytová organizácia založená obcou, možno zmluvu na určitý čas uzavrieť najdlhšie na 2 roky, pokiaľ osobitný zákon neustanovuje inak. Ak zmluva neobsahuje uvedené náležitosti, je neplatná. Nebytové priestory sa môžu prenajímať len na účely, na ktoré sú stavebne určené v zmysle stavebného povolenia. Zákon o nájme a podnájme nebytových priestorov v určitej miere obmedzuje zmluvnú voľnosť, keďže v prípadoch ustanovených osobitnými zákonmi možno prikázať prenajímateľovi, aby prenajal nebytový priestor a uzavrel nájomnú zmluvu s určeným nájomcom. Takýmto zákonom je napríklad zákon číslo 500 z roku 1991 o pôsobnosti obcí vo veciach nájmu a podnájmu nebytových priestorov v znení neskorších predpisov. Podľa tohto zákona môže obec prikázať právnickej osobe, ktorá vykonáva právo hospodárenia alebo správy majetku obce k nebytovému priestoru vo vlastníctve štátu alebo obce vhodnému na prenajatie, aby prenajal nebytový priestor a uzavrel nájomnú zmluvu s určeným nájomcom v stanovených prípadoch. A to vtedy, ak je potrebné umiestniť zariadenie sociálnej starostlivosti, zdravotnícke zariadenie alebo zariadenie pre pracovnú rehabilitáciu, školu alebo školské zariadenie. Tiež vtedy, ak je potrebné umiestniť poštu alebo stanicu poriadkovej alebo dopravnej polície, vtedy, ak je to potrebné na splnenie zákonnej povinnosti uloženej obci, alebo v prípade, ak ide o prinavrátenie nebytového priestoru účelu, na ktorý je stavebne určený, a tiež vtedy, ak je potrebné umiestniť zastupiteľský úrad cudzieho štátu, medzinárodnú vládnu organizáciu alebo inštitúciu, ktorým podľa medzinárodného práva patria diplomatické výsady a imunity alebo kultúrne alebo informačné stredisko cudzieho štátu. Vážení televízni diváci,
týmto dnešná časť právnického okienka končí. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia pri ďalšej časti právnického okienka Kysuckej televízie, ktorou budem pokračovať o nájme a podnájme nebytových priestorov. Som vás pozvala na tradičné podujatie, ktoré sa už koná tento rok 5-krát a je to Mesto otvorené umelcom. Jedná sa o symbolické otvorenie mesta verejnosti a umelcom a zároveň otvorenie novej umeleckej sezóny 2015-2016. Toto podujatie sa začne na 17. septembra 2015 o 2:30 na námestí Slobody pred Mestským úradom, a to slávnostným otvorením, takým symbolickým otvorením, ktoré otvára tradične primátor mesta Milan Gura a následným sprievodom divadelníkov mestom. Jednotlivé zastavenia budú pri dvoch fontánach nášho mesta. Takže každý, kto pôjde Palárikovou ulicou, je srdečne vítaný. Divadlo, divadelná sezóna, umelecká sezóna sa otvára. Vo štvrtok 17. septembra 2015 je venovaný tancu divadelníkom a výtvarníkom. Výtvarné práce predstavia a vystavia výtvarníci z Čace a okolia v Dome kultúry na výstave s názvom Tvorba mladých. Taktiež v tento deň sprístupníme verejnosti také malé ohliadnutie po 35 rokoch Domu kultúry Čaca vo fotografii. Milovníkov divadla potešíme divadlom, ktoré sme tentokrát pozvali z Čiech, zo Vsetína, a je to divadlo Ohraďák a predstaví sa v dvoch predstaveniach s hrou Retro škola. V piatok, druhý deň tohto podujatia, 18. septembra 2015, sa v podvečerných hodinách na Matičnom námestí pred Domom kultúry predstaví známy slovenský rapér Naisto Vrby, ktorý pochádza od nás Čace aj so svojimi hostiami. Takisto v piatok sa uskutoční v Mestskej galérii zaujímavé stretnutie. A je to stretnutie s umením. Určite neváhajte prísť, pretože sa začne vystúpením Kysuckého komorného orchestra, jeho zúženej časti, kvarteta, v spoločnej úradovni a následne prednáškami a zaujímavými besedami o drotárstve, nielen v našom kraji, ale aj na Slovensku. A toto všetko sa odohrá už v galérii nášho mesta, kde si taktiež budete môcť pozrieť ešte výstavu drotárov, ktorá je skutočne nádherná. Sú tam nádherné výstupy drotárov, ktoré prepojili tú dávnu tradíciu, tú tradičnú prácu s moderným umením. A posledný deň Mesta otvorného umelcom v sobotu 18.9. predvedú svoj talent fotografii, a to v rámci fotomaratónu Dobré svetlo. Sobotnejšie popoludnie bude patriť folklórnemu pásmu Na pažiti, a to v podaní detského folklórneho súboru Kelčovan a jeho hostí. Môžem povedať, že toto podujatie bude aj realizované s finančnou podporou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, za čo sme veľmi vďační a vďaka ktorému sa aj môžu rozvíjať takéto tradície alebo uchovávať tradície našich predkov. Verím, že bude dobré počasie, dobrá nálada medzi umelcami a teším sa na všetkých návštevníkov tohto podujatia Mesta otvoreného umelcom 2015. Dovidenia, priatelia.
ja som Marian Poliak, úradujúci cechmajster Združenia cechov historických remesiel. No, nás je zhruba 30 remeselníkov, ktorí každý vyrába čosi iného. A tie svoje výrobky potom chodíme prezentovať takto pri rôznych príležitostiach. Našou domenou sú samozrejme hrady, zámky, nejaké pamätné takéto výročné akcie a poprípade podnikové akcie a jarmoky. To je čistý včelí vosk, to sú tzv. Medzistienky. Tie sa podľa toho, jak narežú a koľko kusov sa dá, tak z toho sa potom spravia rôzne typy tých točených sviečok. Ja robím 48 druhov týchto točených sviečok. No a tu na vedľa potom máme odlievané sviečky, to je zase roztopený vosk naliatý do foje. Paličkovanú krajku, ktorá sa u nás datuje tak zhruba koniec 18. storočia. Tu nám to priviezli ženy baníkov z Nemecka. Najprv sa to robilo na banských sídlach, ako sú Štiavnické hory, Kremnica a takto. No, neskôr sa to aj naše slovenské ženy naučili. Dokonca, môžem povedať, Mária Terézia v Bratislave založila dve školy, v ktorých dievčatá sa učili paličkovať, aby sa mali ako uživiť. Zo začiatku to bola taká panská zábavka. Královne, princezne to robili. Neskôr sa to teda dostalo medzi ľudí. No a vyrábali sa krajky, ktoré boli na predaj a potom sa vyrábali tzv. Rolnícke krajky. Rolnícka krajka bola hustejšia, bola by som povedala, menej farebná, alebo potom už veľmi farebná. Ozdobovali si s tým ženy svoje kroje na sviatočné príležitosti. Tá obchodná krajka bývala redšia, taká z tenších nití, ktorá nebola na také časté používanie pranie, lebo tá rolnícka krajka sa predsa musela častejšie poprať. Dnes už tie ženy, im nestačia len tie obrusy alebo límce vyrábať, manžety vyrábať, takže začali sme obrazy, robia sa 3D, veci, čiže napríklad kvety, ktoré môžete do vázy postaviť, robia sa vtáčiky, ktoré sa dajú zavesiť na konárik, na výzdobu napríklad Veľkej noci. Robia sa taktiež 3D veci, ktoré sa dajú na stromček dať. No a žiaľ Bohu, krajka upadla, nakoľko je pomerne drahá ručná krajka. Začala sa vyrábať strojová, ktorá je aj rýchlejšie spravená, aj je lacnejšia. Aj snad není taká škoda, keď sa poškodí a zničí, dá sa nahradiť novou. No teraz v tomto období by som povedala, že začína byť taký trošku zvýšený záujem o to paličkovanie, ale taktiež, keď mnohé ženy, ktoré keď zistia, že čo všetko to obnáša, koľko času to trvá, lež tú krajku spraví, tak sa odradia a prestanú to robiť. No ale staré paličkárky, a teda paličkárky, ktoré sa to už naučili zo stredného veku, alebo teda my staršie potom, tak sa snažíme aspoň svojich rodinných príslušníkov to naučiť. Ja som to učila v nevestu, naučila som to syna. Takže Marcel Pekár, som z Považskej Bystrice a vyrábam cínových vojačkov. Tu vlastne môžeme predviesť iba jednu jedinú vec, a to je samotné odlievanie, ale proces vzniku figurky je trošku komplikovanejší. Najprv sa musí dotyčná figurka vymodelovať, urobiť model. To je to úplne prvé a najdlhšie trvajúce. To trvá niekedy aj mesiac, nie že by sa 8 hodín na tom denne robilo, ale vždy sa robí trochu, musí sa nejak vytvrdnúť materiál a pokračovať. Keď je hotový model, zalieva sa do formy. Áno, že väčšinou už musím rozmýšľať pri robení modelu, aby sa dal zaformovať. Áno, že aby bola forma otvoriteľná, aby neboli nejaké záporné úhly.
Keď forma stuhne, otvorím mu model, vyberiem, vyrežem nátokové otvory a už má formu pripravenú na používanie. Z čoho sa tá forma vyrába? Historicky sa robila, historicky sa robilo inak. Robilo sa do bridlice a vyrývaním. Teraz sa modeluje a zalieva sa. Dá sa aj do sádry. Sádra je síce lacnejšia ako tento materiál, ale nemá takú životnosť. Toto je syntetický kaučuk. Čiže predĺžuje životnosť danej formy. Keď vybere model, formu jednoducho zavrieme, zgumičkujeme, rozstavíme cín. Jedným otvorom nalievame, druhým odchádza vzduch. Figurka tuhne zhruba 5 minút, to neznamená, že je studená, ale už sa dá vyťahnuť, tam by sa človek ešte podpalil. Potom treba figurku očistiť, vždy sú nejaké drobné preliatky a nedostatky na tom. Keď ju očistíme, už prichádza finálna fáza malovania. No a toto sú vlastne už hotové produkty, čo som. Chcel by som týmto pozvať všetkých milovníkov netradičných športových disciplín na podujatie Goralman, ktoré sa uskutoční 15.9.2015 o 16.00 na Širikovom okruhu v Čadci. Bude sa jednať o podujatie podobné ako podujatie Spartan, možno až o niečo náročnejšie. Dĺžka trati je do tých 10 km, máme tam okolo 40 prekážok, takže podujatie bude veľmi zaujímavé, technicky pomerne náročné, je určené pre milovníkov takýchto netypických športových disciplín. Zaujímci sa môžu registrovať priamo na mieste od 12. hodine. K dispozícii budú šatne, taktiež krytá plaváreň, po skončení bude nasledovať voľná zabava a diskotéka. Taktiež bude pre účastníkov zabezpečené občerstvenie. Srdečne všetkých pozývam. Už po piatýkrát odštartoval Bartolomejské hodové dni v Čadci skvelý koncert Revival Night. Už od začiatku sa teší veľkej obľúbe a každoročne ho navštevujú tisícky ľudí. Aj tento rok to boli masy ľudí, ktorí si prišli vychutnať nesmrteľné hity známych interpretov. Skvelý večer otvoril Michal David Revival. Po troch rokoch sa vrátil do Čace a opäť predviedol skvelé vystúpenie jemu vlastné. V jeho podaní zazneli legendárne hity, ktoré postupne rozprúdili život na Matičnom námestí. Ľudia všetkých vekových kategórií sa výborne bavili. Niektorí spievali, iní tancovali a tí ostatní sa nechali unášať pod manivou atmosférou. Počas koncertu nezabudol informovať fanúšikov o jednej milej udalosti spojenej so Slovenskom. Ve středu som sa vrátil z Ameriky, kde som bol na slovenském víkendu, přátelé. Takže když som sa zmínil, že v pátek budu vystupovať v Čadci, tak to tam měli veliký ohlas a mám vás všechny moc pozdravovať přímo z Indiany a z Chicaga. Takže vaši krajani to tam pořádně rozjeli, takže doufám, že se nenecháte zhambit. Mluvil jsem o tom, že jsem tady byl už před třema rokama, byli jste tady úplně super. Charizma a energický prejav speváka akoby zastavil okolitý život a pozornosť všetkých sa sústredila pre Dom kultúry. Dúfam, že si
Po Michalovi Davidovi nastúpila na stage známa rocková kapela U2 Revival a atmosféru, ktorú zažila pred Domom kultúry, dostala aj ich. A to už majú chalani niečo odohrané. Jsou skutečně jako nad očekávání, takže víc asi se k tomu nedá říct nic lepšího, protože publikum bylo opravdu výtečný. Ako jste se vlastně dali dokopy tato partia skvělá okolo vás? Tak tato parta už existuje 15 let, vlastně jezdí kromě České republiky a Slovenské taky do zahraničí, do Německa, do Holandska. V podstatě jsme parta, ve které se už vystřídalo spousta muzikantů. Já jsem v pořadě asi pátým už zpěvákem, 4 roky, jinak základní band leader tady Jirka Svítil, kytarista, který představuje mistra Edge. Pozerám, že máte skvělý imidž, dbáte na to nějak speciálně? Tak jako určitě, jako snažíme se držet krok s aktuální imidží, když tady ta patří k tomu předchozímu turné jirské kapely U2, že jo? Takže my jsme teďka už měli velký, teďka už jako plány zase máme je v úmyslu realizovat, abychom měli nové oblečení podle nynějšího turné, nové brýle, všechny doplňky. Spýtám se, už jste se někdy stretli s originálem z YouTube, naživo? Nikoli. Plánujete? No tak rádi bychom určitě. Teď se například stalo, jeden fanklub v Americe byl poctěn nečekaně dvěma členy YouTube při koncertě Revivalu nějakého v Americe. Takže samozřejmě to je náš velký sen, aby třeba přijel někdy. Nebo my bychom se třeba rádi zúčastnili nějaký akce, kde bychom třeba byli v kontaktu s těma velikánama. Takže určitě ano. Přišla ponuka od nás z Čadce, jako jste zareagovali? Bylo to pro vás překvapení? Překvapení to, přiznám se, úplně nebylo, protože na Slovensku jezdíme poměrně často hrát, ale jsme rádi, že jsme tentokrát jeli sem do Kysuckého kraje, tady, který znám pouze z katalogu nabídek cestovních kanceláří. Jsem rád, že konečně jsem já osobně, a ne kluci, ale je tady velice příjemně. Čo je najpodstatnejšie, ľudia sa bavili a vyjadrenia niektorých z vás to jasne potvrdzujú. Ako sa dnes bavíte? Úžasne. Zatiaľ bol Michal, David a YouTube, ktoré vás viac oslovilo? No jednoznačne YouTube. Atmosféra zatiaľ, čo hovoríte na atmosféru celkovo? Perfektná, počasie je úžasné tiež. Pozerám, vy ste taká vysmiatá, vidím, že ste asi v dobrej nálade. No akože v dobrej, hej. Ako sa dnes bavíte? Veľmi dobre. Čo vás tak najviac zatiaľ oslovilo? David. Michal David určite. Milujete jeho pesničky? Veľmi. A ste si zaspievala? Samozrejme. Však to už aj počuť asi na hlase. A čo, rok sa dostávate ešte? Ešte ostaneme, určite. A celkovo ako hodnotíte dnes tú atmosféru na Matičnom námestí? Myslím, že ako každý rok veľmi dobre. Dámy, ako sa dnes bavíte? Super! Čo vás dnes najviac oslovilo? Obsadenie. A čo bol lepšie, Michal David alebo YouTube? YouTube! A čo, Rockset? No, tak na to sa teším. A čo hovoríš na celkovú atmosféru dnes večer? No, tak je tu super veľa ľudí, ako na finále hokeja Slovensko-Rusko. Chodívaš na Revival každý rok? Áno, 3 roky po sebe už som bola. Ako sa dnes bavíte? Celkom dobre. Dobre. Čo sa vám zatiaľ najviac páčilo? Viete čo, my sme teraz prišli, boli sme tu zo začiatku teda na toho Michala Davida. Ten sa nám veľmi páčil, ale museli sme odbehnúť. No a teraz sme prišli vlastne, neviem, či ide Rockset, alebo... No a tých si tiež vychutnám. A spýtam sa aj dnešnej polovičky. Súhlasíte? Áno, súhlasím.
Záver hviezdneho večera patril skupine Roxette Revival, ktorá si koncert na čele s charizmatickou speváčkou viditeľne užívala.